na tie reflektore, ktoré sú nado mnou. Je to naozaj veľmi krásna kinetická show. Je to prosto choreografia tvarov, farieb. Je to naozaj vec, ktorú dali do pohybu a vymysleli slovenskí ľudia, ktorí to takto naprogramovali, a je to naozaj vec, ktorá tu tancuje nad nami všelijaké naozaj veľmi krásne farebné variácie už od 9. hodiny ranej a zhruba do 23. do 24. to ešte veľmi krásnym spôsobom fungovať bude. Dotvára to atmosféru, je to celkom jasné, takže určite si to všímajte a určite si všímajte to, čo dnes máte na okolí. Všetkých vás ešte raz vítam na Noci výskumníkov. Noc výskumníkov je prosto podujatie, ktoré má európsky charakter a európsky rozmer. Možno viete, vy, ktorí sem chodívate pravidelnejšie, že práve takéto podujatie sa koná v každom hlavnom meste štátov, ktoré sú súčasťou Európskej únie. Preto práve prívlastok, že Európska noc výskumníkov a konkrétne pomaličky prichádzate, alebo ste na 12. ročníku tohto podujatia. Hovoríme o tradícii, ktorá už má svoj vývoj, má svoje kvality, a keď som pri kvalitách, tak samozrejme musím povedať aj to, na čo sú usporiadatelia a organizátori právom veľmi pyšní a vedci, pochopiteľne. A nedávno tu bola komisia, nielen u nás, ale aj v okolitých štátoch, v mestách, kde sa Európska noc výskumníkov koná. Bolo to počas uplynulých ročníkov. No a práve tá slovenská bola vyhodnotená ako absolútne najlepšia. Je to výsledok samozrejme všetkých vás, ktorí sem chodievate, pretože vašou účasťou podporujete tých, ktorí dnes vyšli z laboratórií, ktorí dnes priviezli svoje výskumy, všetci tí, ktorí prišli, aby prezentovali svoju prácu. No a keď som hovoril o tom, že niekoľko tých nocí výskumníkov som už súčasťou toho a stojím na pódiu, tak som často opakoval, že sme vám priniesli veľa atrakcií a bolo mi cťou predstaviť vám množstvo zaujímavých hostí z oblasti vedy. A dnes tomu nebude samozrejme inak a som veľmi rád, že aj dnes vám môžem predstaviť ďalšieho výnimočného hostia, ktorý je vo vedeckej sfére naozaj veľmi silnou a váženou osobnosťou. Dámy a páni, privítajte prosím profesora Mariana Peciara, prorektora STU, ktorý je tu pripravený. Pekne vás vítam. Pekný už večer. Dobrý večer prajem. Ako sa vám páči dnešné podujatie? Je to vynikajúce, len to teplo by nemuselo byť také. Ale teplo, zaplať pán Boh, lebo keby to bolo pred 4 dňami, tak sme tu v kožuchoch, a no ako by to vyzeralo. A čo sa vám z toho najviac páčilo a čo si myslíte, že tu možno by mohlo byť na budúci rok? Keď mám pravdu povedať, ma fascinuje záujem tých mladých ľudí. Teraz nemyslím mladých vo veku 10-12 rokov, ale aj tých mladších. A potom tých duchov mladých, to sú tých od 60 vyššie. To sme my, samozrejme. Sme my. A takisto máme o to záujem. Takže je to pekné. Ja by som, pán profesor, predsa len upriamil pozornosť na tých vecov, ktorí sú pri jednotlivých stánkoch, lebo sú naozaj mladí. A to je, aspoň pre mňa, vždy veľmi dobrý signál a veľmi dobre sa na to pozerá. Veľmi dobre to vnímam, že mladí ľudia sú už tak odborne vyspelí a odborne už usadení v tom vedeckom svete, že môžu prezentovať naozaj krásne veci. Aký vy máte pohľad na to? Ste pyšní na to, že mladí ľudia sa o vedu zaujímajú? Sme veľmi pyšní na tých, ktorí sa odhodlajú robiť vedu v dnešných podmienkach. Znamená to v totálnom nedostatku fundovaných pracovníkov, presvedčte niekoho, aby išiel robiť vedu. Za podmienok, ktoré sú nastavené vo vede. Už dneska tu hovoril pán predseda Šajgalík, aké majú problémy s mladými, akí sú na nich hrdí, je ich jak šafránu a sme veľmi radi, keď presvedčíme niekoho, ale niekoho zdatného, že chce robiť vedu. Ale ja si myslím, že ho nemusíte presvedčať, lebo vedné disciplíny sú tak zaujímavé a tak progresívne, že tí mladí ľudia z môjho pohľadu chcú byť toho súčasťou. Ako ich teda zastabilizovať a čím, aby sme ich v úvodzovkách nemuseli teda presviečať, že tá veda je fajn? Tento cyklus začína už tým, že tí mladí ľudia nastúpia napríklad na vysokú školu. Ale nie len na vysokú, ja sa potom dotknem trošku aj iných oblastí mladých ľudí. Čiže človek vidí v tých študentoch, ktorí majú záujem, to vidno na prvý pohľad. A takým študentom sa treba mimoriadne venovať.
aby sa posúvali ďalej dopredu, aby nesklzli do toho priemeru. To platí nielen na tých jednotkách, ktoré majú študentov na starosti, teda na ústavoch, na študijných programoch, ale musí to byť záujme aj fakult, aj celej univerzity. My sme vytvorili pre podporu takýchto mladých, ambicióznych, vedychtivých kolegov niekoľko programov, ktorými chceme ukázať, ako sa veda robí, ale aby to ukázali oni. Čiže my robíme nad nimi nejaký taký dozor. Máme vytvorené nejaké schémy, o ktorých za chvíľočku poviem, a mám ten dojem, že ten záujem o tú vedu postupne narastá a naberá nielen na kvantite, ale aj na kvalite. Dobre sa to počúva, to znamená, že na budúci rok, ak teda sa bude konať noc výskumníkov, ja som presvedčený hlboko, že áno, lebo je to prekrásne podujatie a výnimočné, vhodné podujatie pre vedu, je to popularizácia vedy, že tu budú stáť ďalší vaši absolventi, že tí, ktorí, ja neviem, teraz sú v jednotlivých stánkoch, prepáčte, volám to stánky, ale takto voláme, niekto má takto... Stánky vedy. Áno, stánky. Že už budú trebárs na takých pozíciách, že oni z tohoto podia budú rozprávať o tom, čo tí ich kolegovia dokazujú? Je to pravdepodobné? Určite áno. To mám poznačené, že mám organizátorom povedať, aby vybrali aj nejakých mladých, ambicióznych na toto pódium tu s vami. Ale oni sa tu objavujú, ja som vždy rád, keď sa objavujú, pretože... A to samozrejme už budem hovoriť vám, ak ste tu neboli minulý rok, alebo ak ste tu neboli od samého rána, tak tí mladí vedci vyhrávajú rôzne vedecké súťaže a rôzne vedecké projekty a granty v zahraničí. A toť moja otázka, ktorá sa týka zahraničia, pretože mnohí jednoducho do toho zahraničia odchádzajú. A málokedy ja som sa zamýšľal nad tým, či je to kvôli tomu, že im lepšie zaplatia, alebo kvôli tomu, že tam majú jednoducho lepšie podmienky a možnosť rastu. Čo z toho je správne? Ešte spravím jeden krok späť. Na to, aby bol mladý človek úspešný, by mal absolvovať nejaký zahraničný pobyt. Uh-huh. Teda on vidí, ako to funguje u nás, ale je veľmi dobre, keď vidí, ako to funguje niekde mimo. A toho sa začíname strašne báť, pretože tí naši sú tak dobrí, že keď idú niekde na zahraničný pobyt do nejakého výskumného kolektívu, tak sú tam tak etablovaní, že ich nechcú pustiť naspäť a robia všetko preto, aby nám ich nevrátili. Ale... Na to treba mať silný charakter, aby sa vrátil späť. Áno, ale zas je to veľká vizitka vás, pedagógov, pretože ich dobre pripravujete na tú dráhu. My sme na to hrdí, keď tam zostávajú, ale zároveň plačeme, pretože chýbajú nám doma. Mm-hmm. My potrebujeme aj doma mladých ľudí. Je to slza z veselého oka. Je to tak, nie. Ako sú tí vedci, ktorí sú už v zahraničí častejšie, versus vedci, hovorím o mladých stále, ktorí sú na Slovensku dlhšie, akceptovaní v zahraničí? Skúsme ich nejako zaradiť na to, do toho svetového rebríčka. Keď chceme vypichnúť len tú kategóriu mladých, tak naši mladí žnú úspechy na súťažiach po celom svete, majú publikácie, ktoré sú vysoko impaktované a citované, takže myslím si, že naše malé Slovensko sa nemá za čo hanbiť. Máme naozaj veľmi dobré výsledky. Ak sa dáme dohromady s Akadémiou vied a vysoké školy, univerzity, tak vo svete vedia, čo je Slovensko vo vede. Uh-huh. Vo svete vedia. Je fakt, že podmienky u nás doma na vedu sú zásadne iné ako vonku. Teraz nechcem hovoriť o platoch, ale napríklad také ako výbava laboratórií, technikmi. Na to sa na Slovensku zabúda. Dneska máme infraštruktúru z európskych fondov nakúpenú, za ktorú sa hanbiť nemusíme. Žiaľ, na to treba technika, ktorý nič iné nerobí, len sa stará o jeden stroj. Jasne. A na toto na Slovensku nikto nepamätá. Poďme ľahučko zafilozofovať. Moja posledná otázka. Máme podmienky, ktoré sú v porovnaní so svetom trošku horšie. Napriek tomu máme špičkových vedcov. Akých by sme mali, keby sme mali porovnať celé podmienky? To sa bojím povedať. Je fakt, že tí mladí v tých kolektívoch vonku vyrastú obrovským spôsobom. Mm-hmm. A keď sa vrátia späť, už tie podmienky domáce im málokedy vyhovujú. Pretože sú zvyknutí, poviem len príklad, ak chceme niečo kúpiť, u nás beží verejné obstarávanie rok, dva, tri, zatiaľ je to už staré. Tam sa to kúpi
to, čo potrebujú, dostávajú. Hneď. Dostávajú. A my ešte momente. Musíme to najlacnejšie byť. A ešte verejné obstarávanie spôsobí, že dostajeme to, čo nepotrebujeme. Ono sa to vyvíja, ono to všetko napreduje k lepšiemu, lebo to je zmyslom života. Sme optimisti. A zmyslom práce, samozrejme. Buďme optimisti. Sme optimisti. A my vám k tomu všetci spoločne, ale mojimi ústami zaželáme naozaj veľmi veľa úspechov. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Pekne ďakujem. Nech sa vám darí. Ďakujem. Všetko dobré. To bol pán profesor Marián Peciár, ktorý je prorektorom STU. My sme na